Inak včera sa mi stala jedna veľmi zaujímavá vec, predávam nejaké veci na Vinted, predala som jednej týpke také obyčajné obťahnuté šaty, medzi tým sme hodili reč, že videla, že tam predávam aj podprdy, ale že by to bolo veľké a tak, taká normálna konverzácia. Včera jej prišli šaty a prišla mi od nej správa, že aké sú šaty úžasné a príjemné, mäkké, voňavé, vravím si ok, však dobre. A potom ďalšia správa, že chcela by teraz nejaké spodné prátlo, silonky, topánky na opätku. Tak som jej teda ponúkala, že mám tam nejaké také veci, nové s vysačkou, ktoré mi nesadli. Ale ona nechce nové, že ona chce výhradne použité. Oh, hell no, man. Že dáva tým veciam ďalšiu šancu na život, tak vravím, že ale to je nehygienické a tak, že či nerozmýšľala nad tým, že aký človek to nosil. A ona, že ja by som chcela konkrétne od vás, lebo vy ste strašne krásna. A ja, že WTF do pič. Môže ľuďom prestať na tie hlavy v dnešnom svete, fakt normálne sú ľudia. A potom rozkliknem profil a namalovaný typek na fotke. Ja to je. A popis, že som chalán, čo sa oblieka ako žena a rád od vás kúpim dámske oblečenie.